V tomto návode si ukážeme, ako najlepšie rozpracovať hmotu a pripraviť si z nej plát rovnomernej hrúbky. Ja som použila konkrétne Premo. Vlastne tú danú kocku si môžeme takto postaviť a nožíkom na polymerové hmoty odrezať pásik. Nie príliš hrubý, ale tenší, aby sme to vložili do strojčeka. Môžeme samozrejme krájať takýmto spôsobom kolmo na hmotu a tie menšie kúsky si potom vkladať. Takýmto spôsobom však je to rýchlejšie. Následne vkladáme tú hmotu do strojčeka na najväčšej hrúbke. Vždycky treba začínať pri rozpracovaní hmoty na najširšej hrúbke, aby sa nám náhodou strojček nepokazil, keď vkladáme do úzkeho priestoru hrubý kus hmoty, ktorá je ešte pomerne dosť pevná. Hmotu si teda vlastne takýmto spôsobom vždycky preložíme a vložíme tým zloženým tvarom vlastne smerom dole. Nikdy nevkladáme smerom opačným, lebo nám môžu vznikať bublinky, ale tým preloženým, tou preloženou časťou tej hmoty do dola. Takto vlastne niekoľkokrát môžeme tento kúsok prepracovať. Zároveň môžeme vložiť ďalší kúsok, ktorý si tiež ďalej rozpracujeme. Spojíme dva rozpracované. Znovu to prejdeme strojčekom, znovu ohneme a znovu do dola tým ohybom. Takýmto spôsobom to treba zhruba 10-15 krát. Budete určite vidieť na tej hmote, že už je dobre pripravená a plát je vlastne rovnomerný a pekne vyvarkaný. Môžete prípadne otočiť aj opačnou stranou a znovu ale s tým ohybom smerom dolu, aby sa nám to vlastne dobre prepracovalo. Keby ste to chceli na takýto tvar a na takúto hrúbku ručne urobiť, mohli by ste vlastne použiť akrylový valček, ale na takúto hrúbku rovnomernú a zároveň na taký pekný hladký povrch by ste to asi nedocielili. Takže treba použiť strojček buď na polymerové hmoty alebo cestovinový strojček, ktorým si takto rýchlo dokážete pomôcť a pripraviť si váš plát na prácu. Tento plát je na najširšej hrúbke, zároveň môžete strojček posunúť a posúvať ho teda a posunúť si ho na tenší a máte vlastne tenší plát a väčší. Záleží, že aký projekt idete robiť.